Pracovníkom projektového oddelenia na mestskom úrade sa opäť podarilo úspešne rozbehnúť niekoľko projektov. V rámci operačného programu ľudské zdroje od 1. februára pokračuje činnosť MOPS, teda miestnej občianskej poriadkovej služby. Je to dlhoročná prax, oné, ktorú sme už realizovali pred dvoma rokmi. Prakticky boli to štyria členovia romskí, ktorí zabezpečovali poriadok pri tých rómskych oblastiach, kde sú hlavne centre mesta, kde žijú. Títo občania, bolo zase výberové konanie, niektorí ukončili, niektorí ostali, ktorí boli schopní, tak sme ich nechali, ale spravilo sa výberové konanie a prijali sme nových dvoch, čiže zase sme obsadili štyroch ľudí do mestskej občianskej poriadkovej služby. Táto služba funguje od roku 2019 pri mestskej polícii. Jej členovia sú nápomocní pri dohľade nad dodržiavaním verejného poriadku. Títo budú zabezpečovať poriadok v meste, prakticky v oblasti tej, kde bývajú. Budú zabezpečovať poriadok, to je ako priorita tohoto to projektu, to v tomto období. A súdržnosť medzi občanmi mesta a občanmi. romske komuniti. Súčasťou ich aktuálnych pracovných povinností sú činnosti v environmentálnej oblasti. Členovia MOPS monitorujú a upozorňujú na správne nakladanie s odpadom a vysvetľujú tiež negatívne dopady spalovania komunálnych odpadov. Taktiež pomáhajú likvidovať nelegálne skládky a upozorňujú obyvateľov na potrebu separovať odpad. Toto však nie je jediný projekt, ktorý mesto rozbieha. V spolupráci s MAS Bebrava sa zapojili do ďalších dvoch ktoré sú určené ako pre deti a mládež, tak pre dospelých. Jedno je na voľnočasové aktivity CVC, či tam sa vybuduje ihrisko, pá, ale zadu v za záhrade, aby tie deti mali kde sa hrať a kde vyvíjať si svoje aktivity. Vonkajšie, aby nesedeli stále vnútri, spraviť sa okolie a projekt je riešený tak, že... Vybuduje sa tam fakt to pekné ihrisko a celková hodnota asi tých 33 700 eur. 5 je spolúčasť mesta. Druhý projekt pomôže vylepšiť budovu mestského kultúrneho strediska. Tam riešime schody, riešime zastrešenie tých schodov, ale aj bezbariérový vstup pre imobilných občanov ale bude sa ešte ďalej riešiť aj vstupné dvere a jedny aj druhé. Prakticky sa dorieši pekný vstup do Masaklasa. A to je v hodnote približne 39 500 eur a tiež 5 na spolúčasť. Každý z projektov, ktorý pomôže vylepšiť kvalitu života v našom meste, je pre nás všetkých dobrou správou. Možno sa zdá, že nejde o veľké investície, no aj po malých krôčikoch môžeme prísť k lepšej budúcnosti.